Zdravím vás pri ďalšej časti z hry Černobylite. Dnes sa pozrieme na nejakú misiu, aby sme mohli nazbierať nejaké ďalšie suroviny, ktoré budeme potrebovať pre stavbu do našej základne. A tam odhrneme aj kus príbehu a uvidíme, ako tie misie vlastne fungujú. Tak tu je Olivier, ten mi dal tento revolver. Díky za to, kamarát. A tu si môžeme plánovať misiu. Ináč prebehol nejaký update už pred nejakým časom a pribudla čeština. Okrem iného samozrejme pribudlo tu napríklad nejaký ponk na úpravu zbraní. Zatiaľ máme len tento revolver, takže moc tie zbrane vylepšovať nemôžeme. Ale pribudla tá čeština, sú tam nejaké chybičky, ako som pozeral, napriek tomu, že to je oficiálna, ale je to v podstate čeština, na ktorej pracovala komunita spolu s vývojármi. Takže niektoré texty sú ešte stále anglicky. Ale to sa asi určite zmení. Každopádne väčšina je česky, takže super. Tak, tu by sme mali mať nejaké misie. Tatiana nám tu bude dokecať. Takže my vlastne môžeme ísť sami niekam sa vybrať a taktiež Oliviera poslať niekam na vlastnú pestu. Nám ukazuje pravdepodobne nejaké tie percentá jeho úspechu, keď ho napríklad pošleme sem. Tu je misia kopači, takže tamto má na 99%. Môže zostať na základne samozrejme, alebo môže ísť tuto mal na 50, to bude niečo pre nás pravdepodobne. Ja ho asi pošlem, tu je prieskum, zásoby na kopači. Tu má 99%, takže ja by som tam toho Olivera poslal, uvidíme, ako to bude fungovať. No a my by sme sa tiež mohli vrhnúť niekam. Zostať na základne do tohto prístavu, toto oko Moskvy, tam asi ešte úplne pôjdeme. Skúsime vyskúšať toto, to bude pravdepodobne nejaká vedľajšia. Proskúmej okolí a hľadej stopy a zásoby, to presne potrebujeme. Takže sem hodíme seba. OK. A myslím, že môžeme vyraziť. Takže podržíme Enter. Tak, Pripyat port. Momentálne ste v nepriateľskej zóne, pokud chceš prchnúť do svojho útočiteľa, použiť generátor portálu ze svojho inventáru. OK. To bude asi toto. Máme to na trojke, super. Takže sme v nepriateľskej zóne. Vyzerá to tu veľmi pekne. Tak, to aby sme si vybrali revolver. A môžeme toto preskúmať. Zatiaľ nemáme nejaký bod, kam by sme mali ísť, takže... Mňa celkom láka preskúmať tieto staré lode. Je ich tu hneď niekoľko, vyzerá to fakt dobre. Takže asi pôjdem... Aha, napríklad hneď. Horlavina. Pôjdeme preskúmať toto tu. Náboje podľa všetkoho máme 10, čo asi nie... Nie je moc. Takže chcelo by to možno nájsť nejakú tú muníciu. Ou, tu sú chlapci. OK. Už vieme z minulejška, že ich môžeme odstrániť nejakým tichým spôsobom, takže to by možno nebolo od veci, keďže ich tu je hneď niekoľko. Pekne potichučky. Potichu, poď. Ale niekto nás vidí zhora. Sakra. Dobre. Pohoda. Aha, nie je to pohoda. Tam prídu ďalší, OK, rýchlo, stiahneme sa trošku. Netuším, či môžeme zobrať zbrane, ale tie ich zbrane by sa mi fakt hodili. Zlakli sa ma. Vyzerá tak, že áno. OK, ja dúfam teda, že tam dostala po ňom tá zbraň. Mrkneme na to. Aspoň teda dúfam, že nešli pre posily alebo niečo podobné. Tak, čo to je? Dobre, nejaký filter, nejaké mechanické súčiastky, ale ja chcem tu zbraň. Nemôžem si zobrať... Nie, prečo? Zatiaľ nemôžem, tam máme druhú mŕtvolu.
A tu máme tretiu. A tu je... bordel, okej. Okay. Mrkneme na tohto pána. Potrebujeme nejaké jedlo. Pretože tak... Broken Biometric Carbine, okej. Okay. To za to, že je akože... biometrická, tak si to nemôžeme vziať, alebo čo? Sa mi veľmi nepotešili. Mohol by som vyťahnuť ten radar a nejaké veci tu určite v okolí nájdeme, ale pôjdeme pozrieť do týchto lodí. Až to je vôbec možné teda. Tu ešte bol niekde jeden. Dobre. A revolverová munícia. OK. A rifle ammo. Iba náboje, ale... že by ste mi dali nejakú poriadnu zbraň, to nie. OK, to mi to nejako veľmi pípa. Takže tam bude trošku radiácia. To je pravdepodobne značka radiácia. Tomu by som sa mal asi vyhnúť. Ja neviem, či môžeme ísť. No dobre, do tejto lode asi nie. Ale tam vzadu chcem ísť. Zase toto pípa nejako veľmi... Ukáž, pozrieme sa na toto. Vynechali nejaké kvetinky. Ja to teraz úplne zbierať nebudem, pretože sú tu tí vojaci. Čo to bolo? Tam niečo vybuchlo. Dúfam, že to nie je kvôli mne. Ale tu už vojako nevidím. Tu by to mohlo byť v pohode, že áno. Môžem sa postaviť. Kámo, niečo tu vybuchuje. OK, OK, voda je radioaktívna. Takže sa k tomu asi nedostaneme, mám taký pocit. Tu je to všetko radioaktívne. OK, chápem, ideme preč. Škoda, my sme tam nenechali. Oha. Trikrát som okolo toho prešiel, to si robíš srandu, to je úplne neviditeľné. Aj tam dole niečo je, ale na to sa kašlem. Dobre, ideme sa pozrieť sem, pretože niečo tu strašne vybuchuje. Ale že strašným spôsobom. Máme ísť týmto smerom. Máme ísť týmto smerom. Mrkneme sa na denník. Budeme tu mať niečo napísané. Bedna za zásobom zhodená v Pripiati. V poslednej dobe to bolo poniekud rušno. Zachytili sme správu zhodu zásob. Aha, takže chlapci sa to možno strieľajú kvôli tým zásobám. Veď do místa, place. OK. Chybička. A dobre, aby nezískala RNA. Ty zásoby potrebujeme my. Takže... týmto smerom, ale tam to žije. Tam to žije. Oh. To bude ono? Červený dym. Ok, ďalšia horľavina. Takže asi týmto smerom. No dobre. Zatiaľ žiadni vojaci. Aby som to nezakrikol. Tu máme niečo, čo to je. Chemikália, OK. Tak, sme na mieste. Sme na mieste. Toto bude možno rýchla misia. Ó, radioaktivita. Tak, kde mám ísť? Kadiaľ? To prebehneme. Poď, neboj sa. Prokovnicová strela. Ale tu som už v pohode, môžeme ísť dovnútra. Tento pán to dostal. Tento tu strážil. OK, s tými krabicami nič nemôžeme robiť. Asi nie. Asi nie, asi mám ísť dovnútra. A to úplne neviem, či chcem. Ono bolo niečím aj svetlo, že? Ó, tam sú nejaké divné zvuky. Ale zároveň by tam mohli byť celkom zaujímavé veci. Ale čím bolo svetlo? Proste svetlo. Aha, dobre, okej, okej. Tu je ďalší mŕtvy pán. Ale niečo tu vrčí. Niečo tu proste... regulárne vrčí. Alebo dýcha.
Ako to nedopadne dobre. Ja už to vidím, pôjdem tak to nenapadne. Super, márnica, ideálne. OK, takže sme v nejakej nemocnici. Je to fakt creepy a hlavne to dýchanie. Horľavina. Strašidelný šuflík, ktorý sa vznáša. Čo to? Dobre, tam je to radioaktívne, tam nejdeme, ale týmto smerom... Aha. Tam je typek. Trháme. Tam bol ten mutant. Ale ja som si úplne istý, koľko tí chlapci vydržia, títo mutanti. A s nimi je trošku problém, že oni sa dosť rýchlo pohybujú. Ja by som to chcel otestovať, koľko vydrží nábojov. Ale ja mám trošku strach, že ma dostane. Čože, kde je? Kámo, vylez. Dávka potravín, okej. Aho, ha! No poď. Oni sa totiž... Dobre, tým sa ma netrafil. Oni sa totiž vedia tiež teleportovať. Wow! Makáme preč. Nechaj ma. Asi som ho dostal. Netuším ako, ale dostal pesťou. Ha, dobre, tak to bola náhoda. Dosažená prvá úroveň. Nájdi si mentora a nauč sa nové schopnosti. Tak to ste ma potešili. Každopádne musíme si doliečiť život. Máme ešte jednu polievočku. Tak si dáme tu. S chalanou nič nepadá. To je škoda. Ale podľa všetkoho som mu jednou ranou ubral nejakých 50%. Čož by bolo celkom fajn. A potom som ho dokončil pesťavý. V tom záchvate chaosu. Horľavina. Ale tu je strašne veľa radioaktivity. Kresadlové strelivo. Dobre, ideme ešte hore. Ja by som mal šetriť tú batériu, ale keď ju vypnem, tak ako... Nič moc. OK, dve rany. Dve rany, teraz to bolo pekné vidno, ak sa rýchlo pohybujú. Je to dosť nepríjemné, ako v uzavretých priestoroch. Súčiastky. Munícia. Možno na svetlo nemôžu. Nie som si úplne istý. OK, stále to je tiež prístup. Tak, máme 4 náboje. Súčiastka, kde je tá krabica? Akože tá špeciálna. Súčiastky berieme. Chemikálie. Máme nejaké jedlo, to je celkom dobrá správa, pretože o potravu sa budeme musieť deliť. Teda to sme prišli. Budeme sa musieť deliť s ďalšími s ľuďmi, čo sú s nami na základne. Dávka potravín, super. A tu bude ono. Yes, quest complete. A ešte tu máme brokovnicová dávka potravín. O, okej. Počujem, ako za mňou dýcha ten typek. Okej. Dokončil si prvý úkol, nie môžeš do svojho inventára použiť generátor portálu. Že by sme už išli naspäť? Asi áno. Dokončili sme úkol.
Takýchto úkolov bude viac, kde na to potreba máme na trojke. Tak. Rob. Otože portál, OK. OK, pohoda. Tak, a sme doma. Sme doma. Ako som hovoril, teraz musíme rozdeliť jedlo. Koniec dňa proste, podobne ako to bolo napríklad The War of Mine. Proste musíme rozdeliť jedlo. Máme ho nejakú v inventári 7,2 jedla. To znamená, že tu sú nejaké porcie. Môžeme si dať nejakú pol porciu, celú porciu, alebo dve porcie, dvojitú dávku. Pravdepodobne to bude mať aj nejaký význam. A budú spokojní, že bude tento Olivier spokojný, toto bude asi nadmieru spokojný. Budú zdraví a šťastní, no tak ako Olivier vyzerá byť šťastný. Ale uspel pri svojej misii, má tam napísaný success, takže doniesol asi aj on niečo. Dobre, polovičný porcie tolik stravy, aby ste prežili den. Tví spoločníci si sa prežijí, ale nebudú nejak zvlášť motivovaní k práci. Ale máme celkom dosť jedla, dáme si všetci jednu porciu. Znamená jednu porciu mne a jednu porciu a Olivierovi. Ten uspel, neviem čo doniesol síce, dúfam, že niečo doniesol. A tým pádom ukončíme deň. Tak, máme večer. Na ďalšiu misiu sa pustiť nemôžeme, na to sa musíme znova vyspať. Môžeme si pokecať. Tak, získal si bod schopnosti, aby získal užitečné schopnosti, treba projít výcvikem. Ty ma vieš vysvičiť, kamarát? Áno. Tak, pokecáme trošku. Dá nám nejakú radu. Tak, musíš ma sklamať, tak to nie je dobre. A výcvik. Научить меня. Если ты хочешь выжить в зоне боевых действий, нужно улучшить навыки стрельбы. Так, то ясно, что мы должны улучшить свои стрелецкие способности. Но это займет время. Да и легко не будет. Я тебя жалеть не собираюсь. Так, можем се научить се погибовать многим тишей, або стрельбу с пистоле. A vyskúšame toto. Utratiť sociálne body. Budú cvičiť. Takže vyskúšame si. OK, to ešte nie, za ním nie je dobre. Takže sme si ako keby proste vylepšili streľbu. Aha, nie je dobre. Takže to musíme ako reálne spraviť. Nie je problém. Zdes 5 mišení. Pusť ni jeden vystrel ne bude zря. Gotov. Ogoň. OK, стреляме. Пока целишься, зафиксируй лук. Смотри на мушку, пока она не совпадет с прорезью. А стрелять отбивать? На единственную свечечку. Ну разве что, ты не планируешь попадать. Жизнь — это не фильм про ковбоев. Тебе нужно целиться. Ты вроде неплохо справляешься. В общем, насчет твоей точности — отличный выстрел. Неплохо, неплохо. Tak čo teda? Olivier bude potešen. Tak, naučili sme sa nový perk krátke zbrane. Takže asi budeme lepší s tou pištolou. Ešte by sme mali mať, myslím, jeden bodík. Schopnosti. Krátke zbrane, väzen. Máme alebo nemáme? To vyskúšame rovno takto. A vyloučiť. Môžeme ho poslať preč. To úplne nechceme. Môžeme sa ešte vycvičiť. Tak, vyskúšam ešte tento stín. Utratiť sociálne body. Ideme na to. OK, takže utratíme aj ten druhý. Tak, to už sme nemuseli reálne robiť, ale naučili sme sa nový perk stíny. Alebo nenaučili? Ešte len sa naučíme?
kam nás to vedie? Spať. Ja spať ešte nechcem, ideme sa pozrieť na stavanie. Tak, a tu máme nejaký storage. Čo je toto? Kresadlové střelivo, ok. Netuším na čo. Každopádne pozrieme sa na toto. A čo tu môžeme robiť? Toto nechcem. Takže nejaká dielňa. Vieme si tu postaviť výrobný stoly. Dobre, hydraulický lis. Fakt neviem na to, na čo by nám bol, aj keď aj nemáme na to mechanické súčiastky. Máme 0,9. Ja neviem, či to berie, ale asi nie. A asi nie 0,9. Len to, čo mám v inventári. To znamená, že si tu mám mechanické súčiastky. Tieto, takže ja si to asi všetko budem musieť z tohto skladu vziať. No, prehod sa tak. Hodiť si to k sebe do inventára, pretože ono to potom neberie. OK, takže teraz by sme už mali mať ako keby všetko pri sebe. Tak, OK, môžeme si postaviť aj ten hydraulický lis, ale ako vravím, zatiaľ netuším na čo. Elektrický soustroch ti umožní výrobu zbraní. OK, to chceme, ale nemáme chemikálie. To chcem, ale nemáme chemikálie. A na všetko nám chýbajú chemikálie. Okrem toho hydraulického lisu. Tak to ste ma moc nepotešili. Na budúce, keď pôjdeme robiť nejakú misiu, tak budeme zbierať chemikálie. Tak a záhradka. Záhradka je možno tiež dobrý nápad. Môžeme to... Nemáme houby ani chemikálie. Kámo, tie chemikálie bude na všetko treba. O, na toto nie. Na toto nám chýbajú houby. OK, to nám tiež nepomôže. A tieto nejaké rastlinky. Čo je toto? To je stena. Trevená zeď. Tak to nepotrebujeme. Rostliny. Môžeme si sem dať aha rastlinku. Ale netuším. To zbytočne my ideme trocha zelene, díky níž sa cítiš ako doma. OK, takže pridáva to nejaký komfort, ale asi reálne to na nič nebude. Táto pridáva skoro ako doma. Opäť iba nejaký komfort asi. Ale vyskúšame. Vyskúšame si postaviť. Alebo nie. Nebudeme minať bylinky. Pravdepodobne to nič aj nerobí. Tak. V tomto sude sud ornament skutočný kousek moderného umnení. Opäť nič to nebude robiť to vážne. A tu už len nejaký nabytok elektronika. Takže asi nič. Ideme sa vyspať. Každopádne pre toto videjko to bude všetko. Ja vám ďakujem, že ste tu boli. Dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Majte sa fantasticky. A čau.